Janko, naozaj úprimná gratulácia takto pred kamerou, lebo ty si Bratislavčan, rodák z tej Petršky. No Janičko, Dunaj ťa inšpiroval? Práve, že od Dunaja to má pomerne ďaleko, pretože táto malba vznikla počas rezidencie v Japonsku, v Yokohame. Tento rok, vlastne počas mája a júna, som tam 2 mesiace v Yokohame bol a vytvoril som tam cyklus 6 malieb a toto je vlastne jedna z nich. Preto aj áno, má to vzťah k tej vode. Ono sa volá Hlbšia vlna, pretože tam sme boli priamo pri zálive, alebo proste pri prístave. A ateliér sme mali tiež tam. Takže má to nejaký súvis, ale je to akoby abstraktná vízia krajiny, alebo že také niečo, hej. Janko, takže Japonsko už si preslavil. Preslavíš aj Dunaj bratislavský? Je to možné. Tak Dunaj je stále fascinujúca rieka a z tej Petržalky my to máme veľmi blízko a prečo nie, ako môže vzniknúť cyklus malieb, ako nejaký dunajský, uvidím, neviem, je to možné. Moja nocná myšlienka je, že psychika je v tekutom stave a ja ten tekutý stav sa snažím nejak zaznamenať s tým, že akože on tu zasne, hej. Využívam som sochár, hej, čiže využívam rôzne objekty, rôzne nábytky, hej, tu napríklad ten obraz som maľoval so vibračnou brúskou, hej, kde som aj hádzal farby, čiže som napodobňoval robotu, hej, lebo je to rekonštrukcia akože môjho priestoru. Štefan, ty si spomínal tekutý stav, mám tam hľadať víno? Nie. Nie, ja som abstinent. Čiže jedine kakao alebo vanilkové mlieko. Wir unterstützen das als Stiftung sehr lange, weil eine unserer Säule. Je naším presvedčením podporovať umenie a kultúru. Teraz je to však špeciálny prípad, pretože tu pomáhame neznámym umelcom, novým umelcom. Nie je to len o finančnej podpore, ale aj o tom, aby sme mladým ľuďom poskytli odrazovú plochu a otvorili im priestor pre veľké publikum. Herr Direktor, letzte Frage, aber jetzt Slowakisch. Pán riaditeľ, naši diváci už sa mali presvedčiť možnosť o tom, že vy ste vynikajúci športovec. Áno. Ale aký ste umelec alebo maliar? No, určite nie som maliar. Veľmi sa mi páči, čo robí umelcov, ale ja určite nie som umelcov. No, som športovec, to čo ja som. Kristinka, jedna veľká gratulácia, klobúk dolu. A ja sa ti teraz musím priznať, že keď sme s pánom kameramanom si tak typli, že ktorý obraz vyhrá, tak sme sa zhodli na tom tvojom. My sme to nazvali, že dochovaná podoba Jari Cimrmana a jeho otca, ale samozrejme žartujeme. Tak, predstav svoj obraz. Tak, môj obraz sa volá Rozhovor o predstave a vlastne hovorí o tom, ja som fotografiu inšpirovala, mám fotografia na internete, lebo odtiaľ čerpám inšpiráciu dosť, lebo internet proste je tam kvantum vizuálnych mnemov, ktoré môžem využiť. A keď som tú fotografiu uvidela, tak ma nadchla na to, aby som proste premalovala, pretože som vedela, že o čom asi hovorí. Teda dostala som indíciu, že o čom by teda hovorila, keby namalujem ja. Takže je to o tom, ako nám zasierajú pohľady ľudia na internete, ľudia všade, ako nám núkajú svoje predstavy a to, čo si máme myslieť o tomto svete alebo o tom, čo sa deje. Pani kurátorka, odborné oko je vždy dôležité pri takýchto výstavách. Prvé miesto tiež podľa vášho gusta. Tak určite áno, pre mňa to bol favorit ešte z minulého roka, Kristina, takže som rada, že jednak sa potvrdil ten náš výber, lebo minulý rok som bola v porote, že možno naozaj to ocenenie jej pomohlo sa viac venovať tvorbe alebo naštartovať a tým pádom vlastne v súťaži zároveň aj skončila, pretože nové pravidlá sú také, že ten, kto raz vyhrá, už sa nemôže opakovane prihlásiť, ale verím teda, že takéto dvojnásobné povzbudenie bude veľkou výzvou aj pre ňu samotnú a držím jej palce. Našim mladým a hlavne skvelým slovenským umelcom želáme fantastickú kariéru. A hlavne, nech sa nechajú unášať na vlnách fantázie.
Miro Mihalík, Televízia Bratislava.